sviece, keď idú po háji, celý sa trbliece, košielky zelené, striebrom obrúbené, klobúky obité, orlom podperené. Hory šíre, hory, to ich rodné dvory. Hole sivé, hole, to ich voľné pole. No poďme. Vstávaj, poďme. Adam. Horí, a kráľovej hory. Tuto, ešte raz. A pekne prednášaj. Horí, horí, a kráľovej hory. Ktože ho nakládol 12. Ktože ho nakládol? Ešte raz. To sa opýtaš, ktože ho nakládol? 12 sokoly. No ešte raz. Môžeš povedať, ktože ho nakládol? 12 sokoly. No ešte raz. No, Adam. Horí. Horí. Postav sa pekne. Adanko, nebude to nikto opakovať. Poďme. No, poďme. Horí, horí, a kráľovej hory. Ktože ho nakládol 12 sokolí. 12 sokolí, sokolovia bieli. Aký ľudské oči viacej nevideli. 12 sokolí, sokolovia tatie, ako by ich bola malá jedna mater. To sú chlapci, to sú, jak oltárne sviece, keď idú po háji, celý sa trbliece. Košielky zelené, striebrom obrúbené, klobúky obité, orlom podperené. Hory, šíre hory, to ich rodné dvory. Hole, sivé hole, to ich voľné pole. No ešte. No poď. Adanko. Utekaj tam. Ale keď mi to niekto dorecitovať. Ešte raz. Pekne sa postav a Adanko, pekne. No poďme. Aby si zajtra dostal jednotku s 2 hviezdičkami. No kytro. No, Adam. A ty nemrčí tu. Horí, ohník horí na kráľovej hory. Ktože ho nakládol 12 sokolí. 12 sokolí, sokolovia bieli, aký ľudské oči viacej nevideli. 12 sokolí, sokolovia tatie, ako by ich bola malá jedna mater. To sú chlapci, to sú jak oltárne sviece, keď idú po háji, celý sa trbliece. Košielky zelené, striebrom obrúbené, klobúky obité, orlom podperené. Hory šíre hory, to ich rodné dvory. Hole sivé hole, to ich voľné pole. Áno, a vieš, čo je to? No, a košielky zelené striebrom obrúbené, vieš, čo je to? To sú košielky a oni sú povyšívané po okrajoch striebrom a klobúky obité, vieš, ako sú kedy klobúky si obíjali takými côčkami na vrchu a potom orlom podperené, to znamená, že orlým pierkom boli vyzdobené, áno? Takže to si musíš, Adanko, ešte, poď sem. Kde si? Kde si, Adam? A tuto vieš, ako tuto je Ty si jak učiteľ prírost. Uj, neukazuj ten stredný prost. Ktože ho nakládol? 12 sokolí. Tam je otázka, ktože ho nakládol? Ale som ten otáznik vary nepoužil. Nepoužil si. Použil. 12 sokolí. Mal by si hovoriť 12 sokolí, sokolovia bieli, akých ľudské oči viacej nevideli. 12 sokolí, sokolovia tatie, ako by ich bola malá jedna mater. Adanko, ideš posledný krát. Dobre to povedal, na minule už to bolo dobre. Skončili ste? No prečo? Ty nám natáčala?